Haló, počujete nás dobre? Áno, potvrzuji. Dobre, dobre, paráda. Tak už sme Výborne, pripravení. tak skvěle, děkuji. A nyní následuje druhá přednáška dvou nadšenců pro technologii, kterými jsou Jakub Nagy a Adam Bednář. Jakubovi je 15 let, studuje na škole pro mimořádně nadané děti v Bratislavě a elektronice se věnují už od svých 9 let. Adamovi je 16 let, studuje na gymnáziu Ne, a ještě Ladislava si tiše Novomeského v vyrušujeme, vidíme? Bratislavě. Vidíme vás. Sice hodně malé, ale vidíme. Dobré, super, tak. A tak Adamovi je 16, studuje na gymnáziu Ladislava Novomeského v Bratislavě a věnuje se organizaci a rozvoji týmu. Oba studenti jsou zároveň stážisty v Microsoftu a já je tu teď vítám a předávám jim slovo. Dobre, tak ahojte, rád vás vidím v takomto celkom veľkom počte. My sme sem za vami prišli vlastne s dvoma vecami. Jednak s projektom Picobalón a našim materským projektom Nové. Jeden sa venuje viac menej technológií a druhý je o tom, ako aktivizovať študentov a ako ich zapájať, aby mali nejakú chuť sa vzdelávať a robiť niečo nové a iné. Čo myslíte, čo je toto? No, tak toto je vlastne stratosférický balón, ktorý sa bežne využíva na meteorológiu a bližšie na ďalšom slajde k nemu poviem niečo viac. Čiže vlastne, čo je ako keby náš problém, s ktorým sa pasujeme, je, že denne sa vypustí asi 1800 štandardizovaných meteorologických balónov. A tieto balóny sa využívajú na získavanie dát a tieto dáta sa využívajú na robenie meteorologických modelov a predpovedí. A teda 1800 balónov, denne 365 dní v roku, je to pomerne veľa práce, veľa peňazí. A teda sondy na týchto balónoch, a teda nie len na týchto balónoch, ale takisto tieto balóny využívajú aj školy, študenti, hobbyisti, rôzne typy inštitúcií alebo jednotlivcov a robia rôzne vedecké experimenty a takéto podobné veci. Na sondy na týchto balónoch môžu byť veľmi lacné, elektronika je pomerne lacná. Sondy takéto môžu stať pár desiatok eur. Problém je, že balón sám o sebe stojí tiež celkom veľa peňazí a plniaci plyn, ktorý je väčšinou helium, helium je strašne drahé, môže stať ďalších veľa peňazí. A to je teda problém, môže byť aj cena. A takisto lety týchto balónov často trvajú iba 2 hodiny. Čo teda samo o sebe neznie ako problém, ale voči pikobalónom sa to nedá porovnať. No a tento problém sme sa rozhodli riešiť pri našom študentskom výskumnom projekte Picobalón. Ako teda spraviť meteorologické sondy inak, efektívnejšie a výhodnejšie, či už pre meteorologické zariadenie alebo vyslovene pre štáty. Takže čo je to vlastne Picobalón? Stratosférická sonda. No, čiže takto nejak vyzerá pikobalón, teda vyššie je časť s balónom, nižšie je časť so sondou. Teda pikobalón je ultraľahký. Naše sondy aktuálne majú iba 1 gram. Zároveň je veľmi lacný, teda jeden štart pikobalóna, to znamená, že celá sonda, všetká elektronika, balón aj plniaci plyn stoja menej ako 50 eur. Zároveň využíva nezávislé obnoviteľné napájanie, čiže solárne panely. A je odolný, vďaka čomu dokáže letieť týždne až mesiace. A ďalej dokáže merať rôzne vedecké dáta, teplotu, vlhkosť, tlak, UV žiarenie, o tom si povieme neskôr viac a dokáže komunikovať na dlhé vzdialenosti. No a toto je teda náš prvý štart, alebo teda Jakubov prvý štart. Hej, čiže vlastne ja som tak 2 roky dozadu už asi objavil tento koncept, čo je to teda pikobalón a veľmi sa mi to páčilo a teda rozhodol som sa, že spravím niečo takéto sám. Bola to teda obrovská technologická výzva pre mňa. Nemal som skúsenosti s výrobou vlastných obvodových dosiek, s dizajnovaním antén a tak ďalej. Robil som to na vlastné náklady a na veľa vlastného času. Napriek tomu sa mi teda podarilo postaviť takúto sondu a prvý štart už bol celkom úspešný. Aj keď teda let trval iba pár hodín, už teda vôbec to, že to fungovalo, je obrovský úspech. A teda ďalej, hej, teda toto je, takto vyzeral štart v Brne. A ďalej, toto bol môj druhý štart v júni minulého roku,
kedy vlastne už sa použili oveľa menšie komponenty a celkovo sonda bola kompaktnejšia, lepšia a tak ďalej. LED nebol o moc dlhší, hlavne kvôli nejakým problémom s oscilátormi. Vlastne takisto som stále na tom pracoval sám, na vlastné náklady a tak ďalej. V septembri minulého roku boli ako keby prvé väčšie výsledky. Tie sondy už boli podobné, ale mali nejakých pár ďalších vylepšení a vďaka tomu, aj vďaka trocha šťastia, sa teda aspoň tej prvej, tá prvá letela vyše týždňa a doletela z Bratislavy do Iránu. Tak to vyzeralo to vypúšťanie. Neviem, či budete počuť. Neviem, či počujete aj zvuk, ale... Hej, som rád, že nepočujete. Asi by ste nemali, dobre. No, tak to teda vyzeralo vypúšťanie v Eurovej. To je tu v Bratislave hneď pri Dunaji a tam sme si začali uvedomovať také prvé problémy toho projektu. Pri výskume to bolo časovo veľmi náročné, keďže na tom pracoval zväčša len Jakub a nejaké jeho kamaráti. Taktiež to bolo finančne veľmi nákladné pre jednu osobu. A tak sme začali rozmýšľať, čo sa s tým dá robiť, ako sa dá projekt posunúť ďalej, tak aby to stálo čo najmenej peňazí a aby to bolo čo najvýhodnejšie, či už pre ďalších študentov, ktorí sa chcú vzdelávať, alebo pre ľudí, ktorí chcú vyvíjať túto technológiu s nami. A tak sa vyrobila ďalšia sonda. Hej, tá teda ako až taká rozdielna z tých špecifikácií vidieť, že nebola od tých predošlých. A teda ešte možno niečo bližšie k tým špecifikáciám. Hej, je tam vidieť, že tam je Atomega 328, čo je vlastne Arduinový procesor. V tejto dobe to ešte bežalo na batérie. A využíva to komunikačný protokol LoRaWAN. A myslím, že o tom už dnes jedna prednáška aj bola. A zaujímavé na tomto lete bolo, že na tom 4.0, že naša sonda sa našla v Dagestanskej republike. To bola teda prvá, čo sa našla. Vypúšťalo sa to počas kozmonautických dní v hvezdarní vo Valašskom Meziříčí. Hej, no a teda vlastne čo sa stalo je, že vypustili sme ju z severo-východného Česka a letela smerom z Polsko až do Lotyšska a Litvy až tak nejak. Ale teda tam sa vytvoril takýto jetstream, ako vidieť na tejto mape, ktorý to zaujímavým spôsobom stočil našu sondu na Slovensko, do Košíc. A potom išla cez Rumunsko, Ukrajinu a stratili sme kontakt. Ale teda pár dní na to som takúto správu dostal. Čiže veľmi, veľmi zaujímavá správa. Zatiaľ sa to nikdy nestalo a teda pomocou Google prekladača sme si trošku sme komunikovali, snažili sa zistiť, čo to teda je, kto som teda, a tak ďalej. Nakoniec sme sa dostali k tomu, že hej, nejaký ďalší chat a dostali sme sa k tomu, keď ešte ďalej, že áno, že poslali mi svoj PayPal, Ganja Mafia, ja som im poslal 2000 rublov a oni poslali moju sondu a asi mesiac stála v Moskve a potom došlo k nám naspäť, máme vo Vitejnke. Áno, to je doteraz vlastne na poličke v Slovenskej organizácii pre vesmírne aktivity ako pomerne úspešný štát. Hej, vlastne teda od tretieho štátu sme spolupracovali so Slovenskou organizáciou pre vesmírne aktivity ako s hlavným našim partnerom. A dostali sme sa vlastne na piatu generáciu našej sondy Ferdinand. Hej, boli tam nejaké komplikácie. Táto sonda mala mať veľmi veľa senzorov, nejaké plynové senzory a tak ďalej, ale aspoň sme otestovali nové GPS-ko. Ale už vtedy bolo jasné. Vlastne toto bolo na súťaži Pico Balloon Challenge, ktorá sa už druhýkrát konala v Brne, kde bola možnosť poznať veľa zaujímavých ľudí a väčšinou rádiamatérov, ktorí sa niečomu takémuto venujú. Boli tam ľudia z Nemecka, z USA, z ďalších rôznych končín.
tak ďalej. To bol vlastne ten najviac zlomový moment pri vývoji týchto sond, kedy sme si začali uvedomovať, že ľudia o to naozaj majú záujem, ale pracovať na týchto projektoch s väčšími skupinami je naozaj veľmi obtiažné, keďže sú roztrúsení po celom svete a v podstate sa stretávajú na pár súťažiach do roka. Tým sme vlastne začali spúšťať aj nejaký prvý väčší tím pri vývoji novej sondy, Ferdinand 8. No, a teda vlastne zároveň, čo sa týka tej technológie, som si uvedomil, že je teda veľmi dôležité hmotnosť týchto sond, teda to je aj niečo, čo treba vysvetliť, že teda klasické balóny teda majú veľkú cenu, hlavne kvôli tomu, že tie sondy sú ťažké, treba veľký balón a veľa helia. Tieto sondy sú také ľahké, že treba aj malý balón, málo helia, teda to aj oveľa menej stojí, ale zároveň aj tá nízka hmotnosť umožňuje tú vyššiu stabilitu v lete a tie oveľa dlhšie lety. A teda samotné to telo tej sondy, čo je vlastne táto doska, čo tu vidieť, sa znížila jej váha na asi iba gram. A vlastne v tomto grame je obsiahnuté celý procesor, komunikácia, senzory, GPS-ko a tak ďalej. A vlastne, hej. A teda s tým, že keď sa pridajú nejaké solárne panely, tak je to trochu ťažšie, ale stále to nejakých 5 gramov, čo je veľmi dobré. Čiže váhu sme znížili v podstate o 2/3. Z 20 gramovej sondy, alebo teda 15 gramovej sondy z Picobalónu 5, sa stala 5 gramová sonda, ktorá je poháňaná na solárnu energiu. Taktiež sa nám zväčšil tím a teda dostali sme ponuku na spoluprácu so nemeckou. Hej, je to vlastne, je to taký nemecký výskumný inštitút pre študentov, ako super vec v Kesseli, volá sa to, že SFN Kessel a vlastne je to, sú tam väčšinou stredoškoláci, majú tam veľmi dobre vybavené labáky a teda ja som k ním prišiel na návštevu a rozhodli sme sa spolupracovať viac dlhodobo. A v tomto momente sme vlastne spustili aj slovenský nábor, alebo teda nábor na Slovensku, kde môžete vidieť slovenskú časť týmu na ľavej strane. A to sme mali vlastne teraz vypúšťanie ZUFA niekedy cez leto, ktoré nedopadlo moc dobre, keďže sme sa zrazili s ZUFom. Ale čo už, no, čo sa dá robiť? Hej. Čiže no, aké sú naše výsledky? Podarilo sa nám za necelý rok poskladať medzinárodný tím. Mali sme 9 úspešných štartov, nalietali sme viac ako 12 000 kilometrov a nazbierali sme 13 dlhodobých partnerov. Taktiež sme znížili hmotnosť tela z 15 na 1 gram. Takto vyzerajú naše letové trasy. Hej, čiže vidieť, že väčšinou sondy štartovali buď z Brna, z Bratislavy, alebo niekde z východného Slovenska, rôzne. A jedna sonda štartovala dokonca v Poľsku, to je ten najkratší let a vlastne vtedy ten najkratší let, pretože letela práve na stratosférickom balóne na jednej satelitnej konferencii a tam práve vidieť, že dráha letu klasického stratosférického balóna je taká krátka v porovnaní s týmito. S tým, že ešte toto sú, ešte aj tieto lety, ktoré sme dosiahli my, môže to byť oveľa dlhšie, teda je možné mať balóny, ktoré obletia celú planetu. Ako vidíš teda budúcnosť technológie? Hej, hej, no, čiže vlastne teraz s tým, že máme aktuálne 16 ľudí v týme z troch krajín, tak chystáme sa dokončiť ako keby túto závesnú sondu, ktorú aj bolo vidieť. To znamená, že tá sonda teraz vyzerá nejak tak, že balón, lanko a pod tým závesená sonda, čo má teda nejaké výhody, nejaké nevýhody, veľa je nevýhod, ale teda chceme niečo takéto dokončiť, optimalizovať. Možno dokonca spraviť niečo takéto dostupné ako kit, niečo, čo by ľudia mohli využívať. A potom ale zároveň ideme vyvíjať vlastné balóny pokryté hydrofóbnou vrstvou, ktoré im umožnia byť oveľa viac odolné voči počasiu, voči vplyvom počasia. Ďalej chceme pracovať na novom vypušťacom mechanizme. Technológia hromadnej komunikácie je celkom zaujímavá vec, čiže je to niečo podobné, ako robí napríklad Google so svojimi balónmi, ktoré sú ale oveľa nákladnejšie. A teda ide o to, že aktuálne vypustíme balón. Využíva sa teda LoRaWAN, ktoré má, technológia LoRaWAN má veľmi dobré pokrytie, ale stále to také, že keď balón letí niekde nad oceánom, tak tie dáta sú
buď ich nedostaneme, alebo ich dostaneme až keď sa dostane naspäť tým príjimačom, niekde na suši. Ale teda kebyže vieme vypustiť veľa týchto sond, ktoré sú lacné a vydržia dlho vo vzduchu, čo je teda vypustiť ich viac naraz nie je až taký problém, tak by sme vedeli komunikovať medzi viacerými sondami spätne a dostať tieto informácie. V podstate sa nám otvorila nová sféra, ktorú ešte nikto úplne neskúšal, prípadne nie na meteorologické účely. Taktiež tu máme ale druhú časť celého projektu, a to je ten tím, ktorý na tom pracuje. Chceme vytvoriť dostatočnú infraštruktúru projektu tak, aby sme vedeli pracovať naozaj v medzinárodnej škále. Momentálne pracujeme v troch krajinách, Amerika, Nemecko a Slovensko. Taktiež potrebujeme získať nejakú väčšiu base, viac laboratórií, kde by tie týmy mohli pracovať nielen na softveri, ale aj hardveri, pretože to je naozajstný problém, ktorému teraz čelíme. Taktiež osobnostný rozvoj členov týmu je obrovská, ale veľmi, veľmi dôležitá časť celého projektu. Keďže sú to všetko stredoškoláci, snažíme sa ich naučiť čo najviac. Nájsť konzultantov, ktorým dokážu dať najväčšie vedomosti, ľudí, ktorí im dokážu pomôcť v danej problematike, ktorej sa venujeme. Taktiež usporadovanie konferencie. Teda vlastne náš hlavný partner, čo je teda SFN, sa s nami dohodol, že keď už to karanténna situácia bude umožňovať, tak by sme chceli, teda dokážu zafinancovať takéto konferencie, teda, že všetci členovia týmu by sa stretli na jednom z laboratórií s tým, že napríklad jedno nové laboratórium budeme mať na Cypre, takže všetci by mohli ísť tam. Letná dovolenka, no. Tak si môžete pozrieť vlastne náš vývoj, progres na našej web stránke picobalon.org. Hej, takisto sú tam nejaké dôležité linky, možnosť pridať sa tak ďalej. Tak to potom ešte dáme do chatu. Áno, na konci. Ale veľmi dôležitá vec, ktorú nám tento projekt neustále ukazuje, v podstate diera na trhu. Stredoškoláci, ktorí sú naozaj častokrát nevyužití, nemajú až tak veľa príležitostí ako starší ľudia, ale pritom sú na tom rozumovo, alebo teda vedomostne už na dostačujúcej úrovni, aby robili na veľmi zaujímavých projektoch. Áno. Začiatkom septembra sme teda spustili platformu Nuvu, ktorá sa venuje rozvoju týchto stredoškolákov. V podstate spoločne sa snažíme pomáhať talentovaným stredoškolákom, prepájať ich s úspešnými organizáciami a dovoliť im pracovať na rôznych projektoch s skutočnými výsledkami, ktoré ich rozvíjajú či už po osobnostnej stránke alebo o vedomostiach v oblasti, ktorej sa chcú venovať. Zatiaľ v podstate projekty, ktoré sme robili a ktoré boli teda aj veľmi významné, je napríklad Testbox. Hej, čiže to je vec, na ktorej som tiež pôvodne pracoval s nejakými svojimi známymi, a teda ide o vlastne testovaciu platformu, malé zariadenia s dotykovými obrazovkami, ktoré by boli extrémne lacné na výrobu, teda dostupné pre školy, cez ktoré by sa dali digitalizovať testy. Tým pádom sa ušetrí množstvo papiera, učiteľe si zjednoduchšia svoju robotu, stačí im vyklikať jednoduchý formulár, vytvoria test, žiak v tablete alebo v zariadení v podstate nemá možnosť podvádzať. V podstate ide o to, že teraz je to veľmi bežné, všetci sú zvyknutí na elektronické testy, elektronické známkovanie, ale teda má toto byť niečo, čo sa dá použiť pri prezenčnej výužbe, s tým, že vlastne tým, že to nebudú zariadenia tých žiakov, tak nevedia si hľadať extra veci. Áno. Taktiež sme spoločne s týmto tímom spravili redesign slovenskej organizácii Slovenskej komore učiteľov, ktorá teda má zastupovať učiteľov voči štátnym organizáciám a snažiť sa ako keby meniť situáciu v školstve. Ďalej sme robili napríklad na lokalizačných zariadeniach pre firmy, kedy zamestnávateľ dal požiadavku na vytvorenie hodiniek, ktoré sledujú ako keby rôznorodosť práce jeho zamestnancov. Taktiež sme robili krízové ministerstva školstva, ktorý nám v podstate otvoril dvere do tejto sféry školstva a vzdelávania. Spoznali sme sa s množstvom zaujímavých ľudí, otvorili sa nám vlastne dvere do programovania. Toto bol veľmi zaujímavý projekt, hlavne preto, že vlastne mali sme, pracovali sme s ľuďmi, s ktorými sme sa často ešte predtým osobne ani nepoznali, ale dokázali sme vytvoriť niečo väčšie. Taktiež sa o tom môžete dozvedieť viac na stránke Učíme na diaľku, sekcii o nás.
A potom je tu projekt Picobalón, na ktorom momentálne pracuje najviac študentov. Čo teda spoločne tvoríme? Aké výsledky máme? Podarilo sa nám zohnať desiatky nadaných študentov. V podstate najviac ich je teraz zo Slovenska, keďže je to jediná krajina, v ktorej sme nejak tak viac rozšírení. Hej, hej, dá sa komunikovať. Hej, ale teda máme partnerov aj v iných krajinách. Áno, postupne rozširujeme kontakty, už máme priamo v USA, na MIT, prípadne ľudí z Francúzska, Španielska a tak ďalej. Veľa nám v tomto pomáha práve SFN a vypadol nám video. A teraz nás nevidíte, ale vidíte našu prezentáciu, takže môžeme pokračovať. Venujeme sa teda piatim oblastiam momentálne. Fyzike, elektrotechnike, informatike, meteorológii. A teraz momentálne pracujeme na vývoji chemických laboratórií pre študentov, kde vlastne môžu pracovať či už na svojich projektoch, alebo sa zapájať do niektorých, ktoré vytvoríme. Taktiež sme so študentmi už prebrali viac ako 120 konzultácií s odbornými partnermi, prípadne ľuďmi z fachu. A máme 12 stálych partnerov, s ktorými spolupracujeme. Čo sa nám teda podarí tvoriť? Nejde mi slide. Nejde ti slide a už ti pôjde. Máme tu trochu technické problémy. A veď, poď pokračuje. Kuba, nejde slide. Aha, tak poď. Dobre. Podarilo sa nám teda vytvoriť unikátne možnosti sebarealizácie pre každého talentovaného stredoškoláka, ktorý má nejakú chuť zapájať sa do týchto mimoškolských aktivít a teda vzdelávať sa. Posunieš? Mm-hmm. Dobre. Čo teda plánujeme robiť ďalej? Chceme vytvoriť sieť laboratórií pre študentov, kde jednak sa môžu vzdelávať či už v chémii, biológii alebo elektrotechnike, ale taktiež získavať skúsenosti a pracovať na vlastných projektoch. Zväčšiť sieť študentov, či už na Slovensku alebo celkovo medzinárodne, a rozmanitosť projektov. To je presne to. Nejdeme robiť len elektrotechniku, informatiku, poďme aj do tej chémie a biológie. No. A tunak sa chceme veľmi poďakovať našim partnerom, ktorí nás neustále podporujú a dávajú nám rôzne nápady, ako sa zlepšovať. A podľa mňa už sme prešli všetko, takže je čas na otázky. Áno, otázky budú asi v čete, čiže sa otvorme si čet. Teda nejaké sú. Áno. No, Concept. Ešte raz. Čiže sme premýšľali na lepšosť. Poznám nejakých ľudí, ja osobne napríklad, ktorí sa tomuto venovali, inak mohli by sme si ešte dať kameru tuto. Dobre. Keď už. Sekundu. Dobre, zapni. No. Dobre, vidíme sa? Sa aj vidíme. Dobre, tak Concept. Ako je to určite možnosť, ale pokiaľ viem, tak väčšinou sa to sústredí hlavne na väčšie balóny. A teda určite budeme naďalej chodiť na, na minimálny pikobalón challenge, ale už sa to teda snaží posunúť na inú úroveň s týmto väčším tímom, že budú ľudia, ktorí teda sú ľudia, ktorí sa už začali venovať špecificky testovaniu rôznych nových senzorov, plynových senzorov a tak ďalej. Vedecké výsledky. No otázka je, čo sa presne dá považovať za vedecké výsledky. No tak ide o to, že náš hardware už má, je to verzia 8.3.0, ale už sme mali asi 15-20 verzií, keby si to má nejak takto povedať. A robili sme veľa rôznych vlastných experimentov, čiže nejaká kalibrácia antén. Teraz ideme si kupovať rôzne typy folií,
testovať ich roztežnosť a ďalšie parametre, aby sme vedeli vyvíjať nové balóny a tak nejak. Mm-hmm. No teda, je tam ten LoRaWAN s tým, že máme LoRaWAN s geofencingom. Teda vieme, lebo LoRaWAN má 8 frekvenčných pásiem po celom svete, ktoré sú často celkom odlišné, že je to od nejakých, od nejakých 868 MHz až po 920 MHz. Ale teda toto už máme vyriešené, že sa nám prepínajú, takisto implementujeme geofencing v takej forme, že sa sondy vypínajú nad oblastiami, kde teda nemôžu vysielať. A teda už máme software spravený k nejakému backloggingu, to znamená, že keď sonda pôjde napríklad nad oceánom, tak si bude ukladať údaje do svojej pamäte, všetky merania, a keď sa objaví niekde na súši, tak bude ich vysielať spätne. A teda máme síce k tomuto software, problém je, že nezmestí sa do nášho aktuálneho procesora a budeme musieť najprv vymeniť procesor, aby toto mohlo bežať. Ale teda ešte tým, že poznáme kontakty v rôznych krajinách a veľa ľudí, ktorí už aj majú nejaké technické zabezpečenie k tomuto, tak sa rozprávam aj o tom, že keď už budú sondy nejak dlhšie letieť, tak by mohol byť nejaký priamy datalink. A vedeli by sme robiť buď OTA updaty alebo posielanie nejakých fotiek, lebo teda je pomerne rentabilné nainštalovať aj ultralahkú kameru na takýto balón a mať z toho nejaké dáta. Teda akékoľvek väčšie dáta by sa dali takýmto štýlom prenašať. Teoretická životnosť sondy. No teda vlastne určite nie sme najväčší ale teda sú ľudia určite, ktorí mali dlhšie lety. Poznám sa osobne s ľuďmi z Nemecka, z Polska. Ale vďaka tomuto vieme, že sondy je možné, sondy môžu obletiť aj celú planetu niekoľkokrát, lebo teda už sa to v minulosti podarilo. Ale ide o to, že títo ľudia sa k tomu venujú síce veľmi dlho, ale väčšinou sami na takej hobby úrovni zatiaľ, čo my teraz ideme riešiť rôzne tieto challenge plošne. Ale teda teoretická životnosť sondy je určite možné, aby letela pol roka alebo rok, lebo teda podobné lety už boli. Otázka je samozrejme nielen, že aké sú nejaké rekordy, ale ako vieme zabezpečiť, že tieto sondy budú takýto výsledok mať vždy. A teda aj na niečom takom sa pracuje. No, čo sa týka nejakých povolení, riešili sme to teda aj s rôznymi právnikmi, ale v podstate na čo sme prišli je to, že tento balón, či už svojou váhou alebo celkovým zložením, funguje v podstate rovnako ako hociaký iný heliový balón, ktorý môže niekomu uletieť z ruky. Má dokonca nižšiu váhu ako väčšina heliových balónov a taktiež v podstate z toho právneho hľadiska neohrozuje nejakým spôsobom či už leteckú dopravu alebo v podstate súkromie. A teda pri nejakých takýchto jednotkových štartoch je to v poriadku, ale teda ideme hlavne, ak by sme mali robiť nejaké klastre, ktoré ešte medzi sebou komunikujú a tak ďalej, tak určite si to ešte bude riešiť s prísluchajúcimi autoritami. Ale teda je vôbec náročné často nájsť nejaké autority, ktoré dokážu sa k tomuto niekde vyjadriť, keďže je to niečo, k čomu väčšinou ani federálne, lokálne letecké úrady nevedia sa úplne vyjadriť, keďže ide o lety medzi hranicami. Tak nejak. No, ťažko. Zatiaľ v podstate
skoro so všetkými, s ktorými sme boli v kontakte, sme mali veľmi pozitívnu skúsenosť. A nevidíme nejaký rozdiel v záujmoch a iba niekedy je rozdiel v možnostiach, ale zatiaľ ako boli všetci veľmi milí, ideme teraz komunikovať s ďalšími rôznymi organizáciami. A neviem, Adam, že čo môžeme povedať? Fúha, tak teraz budeme mať čoskoro stretnutie s vlastne najväčším meteorologickým výrobcom na Slovensku, ktorý vyrába či už meteostanice, prípadne aj nejaké, čo to boli? Neviem, či je najväčší, ale určite je dosť veľký. Je teda aj dosť medzinárodný. No. Áno, ale priemyslové využitie. No, pracujeme, keďže často robíme rôzne prezentácie, tak teda nemáme vybraný nejaký priamy jednotný cieľ, business model, ku ktorému budujeme, lebo teda z veľkej časti ide aktuálne aj o tú alternatívu vo vzdelávaní, o ten rozvoj študentov a tak ďalej, ale možnosti sú rôzne. Teda najlepšia vec, ale teda jeden z cieľov, ktorý by bol fajn, keby sa nám podarí, je teda chceme rozvíjať technológiu, rozvíjať možnosti merania dát a odosielania a spracovania dát. A potom, keď... teda ešte dokončím toto. Čiže zbieranie dát, čiže môže to byť buď nejaké monitorovacie klastre, ktoré by snímali pohyby častíc, teda vetra, nejaké veterné prúdy, smer rýchlosti vetra, alebo teda môže ísť o nejaké monitorovacie siete, ktoré sú oveľa viac špecializované na niečo, teda už sme komunikovali aj s nejakými meteorológmi, a teda rozprávali sme sa o tom, že bolo by zaujímavé merať napríklad UV žiarenie a teda ozón. A tam teda netreba mať nejaké plošné pokrytie celej atmosféry, aj keď aj niečo také sa dá spraviť. Ale išlo by skôr o niečo také, že napríklad na poloch sa veľmi často vypúšťajú balóny a nemusel by tam byť už teraz nejaký vedecký tím vždy, ale mohla by byť tým, že treba k tomu tak málo toho plynu a dá sa to teoreticky tieto balóny dobre zabaliť, tak mohla by byť iba nejaká automatizovaná stanica, ktorá by prevádzkovala tieto vypuštenia. Koľko to stálo? Vieš nejaké číslo presné? Alebo teda koľko ja si toho ty investoval? Ja si myslím, že viac než si bežný študent dokáže dovoliť, ale zároveň oveľa, oveľa menej ako niektoré domáce firmy preberú na podobné projekty. Je to rádovo v možno do 5000 eur, niečo také, 2, 3, ale teda väčšina z toho bola doteraz nejaká moja investícia, ale teraz tým, že máme nových partnerov, tak budú aj nové možnosti v tomto. Teda nejde, ide o to, že samotné tie sondy, jeden z našich hlavných pilierov, jedna z hlavných feature, ktoré prezentujeme, je teda to, že sondy sú veľmi lacné na výrobu pri nejakých väčších množstvách, ale teda čo je drahé, je nejaké prototypovanie, teda vyrábanie jednotlivých dosiek, a nové vybavenie a tak ďalej. Ale teda schopnosti ľuďom zostanú, vybavenie ľuďom zostane a teda to sú veci, ktoré sa často nedajú, majú veľmi vysokú hodnotu, teda mať desiatky nových ľudí, ktorí sa budú orientovať v elektrickom inžinierstve, v embedded softverovom inžinierstve a ďalších takýchto oblastiach. Lebo teda dá sa pracovať na rôznych ďalších riešeniach a teda o tom je aj ten väčší projekt.
Dobre. Tak vypadá to, že dotazy už jsme vyčerpali, takže já bych vám moc chtěla poděkovat za vaši přednášku, za představení vašich projektů, které věřím, že spoustě z nás rozšířili obzory a byly nám přínosem. Díky moc a chtěla bych vám popřát hodně štěstí s vašimi dalšími projekty a iniciativami. Děkujeme velmi pěkně. Super, majte se. Čau, čau. Naschledanou.